Čaute ľudia, toto je deň 12, čo každý jeden deň otváram 5 seedpackov, tých Ancient seedpackov a toto je už aj posledný deň, takže mám ich posledných 7 a na začiatku som ich mal nejakých 90 a z 90, no ešte to keď otvorím posledným, tak to bude 90 a ak mi fakt nič nepadne, Kamo Fossilite, to bolo úplne o kúsok. Že fakt, že nič nepadne, no tak budem mega insane smutný, lebo akože strašne dlho som to farmil a nič z toho, to bude mega set, ale mohlo by to padnúť, ani nečítam, že čo mi padá, takže Hornet Dinosaur, toto bola tretí seedpack, videl som to zase preletieť, Paradise Petal, kamo poď prosím, daj mi to, Yandel, daj mi to, Yandel, poď. Kamu, Yandel mi to nechce dať, no. Poď teraz, Yandel. Prosím, Stonebit, kámo. A posledný seedpack v tejto sérii. A možno som ich dokopy otvorila aj 100. A poď. Stonebit. Kamo, proste Stonebit. Aj, Fossilite sa môžeme pozrieť, že nie, to som napísal, Fossilite, počkajte, Fossilite nemám, tak môžete vidieť iba toto. Takže z okolo 100 seedpackov, čo som otvoril, mi nepadlo absolútne nič. To je akože strašné, ale tak čo sa dá robiť, aspoň som mal z toho videjka. Nezabudnite do komentáru napísať, že či to vám padlo a skoľko, takže či vám to padlo, že skoľka tých seedpackov, ja si to veľmi rád prečítam. Dajte like, odber a toto je už pre toto video všetko, majte pekný deň a čau.